Chcel by som prehovoriť pár slov ľudstvu a všetkých upozorniť, že nie je všetko zlato, čo sa bliští, a treba byť veľmi vnímavý, aby človek zasiahol podstatu problému svojho života, pretože keď ju človek nezasiahne, tak ide a nevie kam. Ide a splýva a nevytrča a nejde proti prúdu. Takže treba byť veľmi vnímavý a treba